Niektorí ľudia neodídu úplne. Ostanú v hlasoch, v spomienkach v nás. Toto je pre Osta. Stál pri mikrofóne, dával slovám smer, vedel spojiť ľudí, keď každý šiel inám. Nie kvôli sláve, nie kvôli menu, ale kvôli chvíľam, čo ostali v ľuďoch. Smiech, energia, moment a čas a niečo z toho zostalo v nás. Nie každý odkaz sa dá opísať, niektoré veci sa dajú len cítiť a nie. Pre Osta dnes ide tento track, za všetko čo dal vraciame rešpekt. Mikrofón stichol, no nie spomienky, v našich hlavách stále idú tie momenty. Hip-hop žije, aj keď čas ide ďalej, ale nebude to nikdy také ako predtým. Ten prázdny priestor nezaplníme nikým, niektoré mená ostávajú navždy tým. Sú hlasy, čo neodídu s tichom, aj keď ich už nepočuť takisto. Lebo človek nie je len prítomnosť, ale aj stopa, čo ostane po ňom. A preto dnes nejde o koniec, ale o vďaku za všetko, čo bolo, za chvíle, čo spájali ľudí dokopy a za odkaz, čo nezmizol rokmi. Hip-hop žije, Ale niektoré miesta sa nedajú nahradiť. Osto, ďakujeme. Tvoj hlas zostáva tam, kde si ľudia spomenú. A teraz už bez hudby. Chceme sa na chvíľu zastaviť a povedať jedno veľké ďakujeme. Osto, ďakujeme za všetko, čo si urobil. Za čas, ktorý si venoval ľuďom. Za slova, energiu a chvíle, ktoré zostali v pamäti. Niektorí ľudia odidia a nezmiznú. Ostanú v spomienkach, v príbehoch a v tom, čo po sebe zanechali. hip-hop žije ďalej, ale nebude to nikdy úplne také ako predtým. Sú miesta, ktoré sa nedajú nahradiť, a ten prázdny priestor po tebe nezaplníme nikým. Toto nie je rozlúčka, je to poďakovanie a prejav úcty. Odpočívaj v pokoji, Osto, a ďakujeme za všetko.